Ja odhalujem, teraz som tie myšlienky politikov odhalila preto, lebo oni prevzali argumentáciu vlastne, tvária sa, že najbližší partner, tuto si podávajú ruky, ťuťuli, muťuli a potom prevezmú argumentáciu toho, ktorého akože sa tvária, že to je najväčší nepriateľ, Robert Fico. Pre mňa to není najväčší nepriateľ, ja som vecná, mňa zaujímajú zákony a myslím si, že socialisti rozdávajú cudzie peniaze a preto je problém. Ale oni sa tvária, že teda morálne, nadradene a potom urobia takúto špinavosť, že pod satirickou stránkou útočia na niekoho, s kým chcú spolupracovať, lebo nemajú odvahu to spraviť akože osobne, čož ja mám. Áno, sú s tým spojené problémy. Ja som vždy povedala veci, ktoré si myslím, aj že ja s demokratmi však spolupracovať s nimi budem, keď budem musieť, všetko v pohode, ale ja si o nich myslím svoje, lebo dokonca do posledného dychu všetci, ak sú tam radom, toho Matoviča rozplieskávali. Keby jeden z nich vtedy povedal, môj zlatý, a že pridal sa k Saske, že môj zlatý, neblbni, toto nemôžeš zatvárať okresy, akože fakt nemôžeš toto robiť. Jasné, že ne, iba Sulík.